Slovenský kras, to je miesto, ktoré sme túžili preskúmať už dávnejšie, ale podarilo sa nám to až teraz, ale možno budeme mať šťastie, pretože sme sa prebudili do nádherného jesenného rána, stihli sme zvyšky krásnych miel prízemných, no a teraz sme už veľmi rýchlo vyšliapali na Turnianský hrad. Ten sa nachádza na najzápadnejšom cípe Zádelskej planiny. No a jeho história sa datuje do nejakého 13. 14. storočia. Slúžil na ochranu obchodnej cesty z Gemera na Spiš. Samozrejme, najväčším ťahákom dňa má byť Zádielská tiesňava. Vítajte a poďte s nami. Pred miliónmi rokov sa tu rozprestieral obrovský vápencový masív. Začal sa do ňoho zarazávať potok a výsledkom bola 300 metrov hlboká Zádielská tiesňava. V najužších miestach má iba 10 metrov. Tiesňava od seba oddelila dve planiny, Zádielskú planinu a planinu Horného vrchu. Vzniklo tu aj množstvo zaujímavých krasových útvarov, závrty, škrapy, množstvo priepastí a dokonca až 75 jaskýň. Aká je história človeka v Zádielskej tiesňave? Ten tu žil naozaj od dávna, od praveku. Najskôr to bolo v spomínaných jaskyniach. Neskôr to boli pastieri, ktorí chovali ovce a pásli dobytok. Tí zároveň kĺčovali lesy, čo spôsobilo, že pôda sa odplavila do doliny a odkryli sa škrapy. Neskôr, keď pastieri odišli, planina opäť zarástla krovinami. Okrem zaujímavej histórie, ponúka Zádielská tiesňava skutočne famóznu prírodu. Pozrite sa, vidíte to sami. Každá jedna takáto zastávka s výhľadom určite stojí za to. Opustili sme Zádielskú planinu a schádzame teraz dlho Zádielskou tiesňavou, ktorou sa vraciame späť do Turny nad Bodvou. Na tomto mieste si pripomeňme, že Zádielská planina aj tiesňava je miestom,
kde žije množstvo vzácnych druhov rastlín a živočíchov. My sme už cesto videli napríklad Astru alpínsku, ale zaujímavé je aj živočíštvo. Našli sme tu ulitky zaujímavého druhu slimáka, ktorý sa volá Alopia zádielská, a toto je jeho jediné miesto na svete, kde žije.